Viniče pokrývajúce svahy Malých Karpát signalizujú, že sme v Modre, mestečku, ktoré je známe predovšetkým dobrým vínom a peknou keramikou. Tradícia remeselníkov, debnárov, ktorí vedeli robiť dobré drevené sudy na kvalitné uskladnenie vína, zaniká. Už niekoľko rokov sa na toto remeslo neprihlásil ani jeden učeň. A veru, zišli by sa. Nielen debnárstvo trpí nedostatkom nových síl. Taká istá situácia je aj v brašnárstve. Veď po trojročnej učebnej dobe majú chlapci dobré podmienky uplatnenia sa. Pracovné možnosti im ponúkajú zo širokého okolia. Aj krajčírstvu sa chlapci vyhýbajú, možno sa im zdá neatraktívne. A tak v súčasnosti majú v odbore pánske krajčírstvo len jedného učňa chlapca. Už pri odbornom výcviku v učilišti sú učni v priamom kontakte so zákazníkmi. Každému z nich je odmenou, keď vidí, že ľudia sú s ich prácou spokojní.